ťahať doľava. Vietor máme spravo, tak to je lepšia kombinácia. Landing, ešte ne. Plus 100. Kde? Minimum. Áno, landing. $50, $40, $30, $20, $10. No, hej. Dobre, ne? Pekne. Máš to? Jasne. Inak ja s tým motorom dá si to lepšie, keď mám to. A s bočným ventom ešte. Tak čo, končíme? Asi, hej. Lebo to musíte trošku dať do porádku, to všetko, aby to zbora zostalo, tak ideme, ja ti dám ku gateu, a spravíme úkony. No, dobre. To rozsvietime. OK. Trošku trvá vždycky ten vec. Ja vám dám pozemní zdroj potom. No, už sme na No, už sme tu. Asi. Rompa už tam máme, môžeme vypnúť motory.